Práve šoferujem Mercedes-Benz GLC 250D Firmatic. Nové označenie, nové auto. Následovník GLKčka je citeľne väčší a už ho teraz naozaj môžeme považovať za akúsi SUVčkovú alternatívu C-čkového Mercedesu. Z označenia 250D, to D je také bavorácké, vyplýva, že ide o 204-koňovú, teda 150 kW verziu dízla, ktorá má 500 Nm. Na veľké pole, na tieto cesty, ktoré mám rád, ktoré sú poplátané a deravé ako ústa starej indiánskej ženy, som prišiel preto, že tu dokážem precítiť podvozok, tento nový pneumatický, a zároveň tu ohodnotím prevodovku. Je tu 9-stupňový automat, ktorý si ma na začiatku získal. Tým číslom 9 ma odradil najskôr, pretože mám skúsenosť s nejakými 9-stupňovými prevodovkami, tie radia neustále. A ja vychádzam z obce, opustil som veľké pole a je tam zaradené to správne. Nemám pocit, že by tá prevodovka hádala. Keď potrebuje, tak dokáže preskočiť stupne, keď prudko brzdíte. A vodič necíti to, že treba to niekedy radiť. Ja som dokonca vyšiel z Bratislavy, jazdil som na GLCčku a až keď som to prepol tu, do manuálneho režimu, tak pozerám 6, 7, 8, 9. 9 tu teraz nedám, lebo idem nejakých 80 km za hodinu a to by bolo na ten ťažký prevod naozaj dosť. Pochopiteľne, ako všetky nové Mercedesy, aj GLCčko má Dynamic Select, to znamená, že si môžem vybrať z nejakých režimov, ja to dám na športový, lebo s tým komfortným sa tu nejak hojdám. Cítiť, že idete po nerovnostiach. Akurát, keď je tá nerovnosť väčšia, tak pneumatické prúženie nebuchne tak, ako zvyklo na Mercedesoch. Pochopiteľne to auto narástlo, cítiť v ňom robustnú karosériu, a zároveň aj tú hmotnosť, že sa to blíži k 1,9 tony. Áno, ten prevod riadenia je taký ako na terénnych Mercedesoch, že je trošku taký príliš ľahký. Ako tu ho zde v pohode, ale musím veľmi natočiť volant. Ale ja sa teším z tej prevodovky. Ja som v podstate nenašiel jediný dôvod prepnúť to okrem zvedavosti do manuálneho režimu alebo týmito pádlami pod volantom niečo riešiť. Brzdím do serpentíny. Bum, bum, bum. Stále to mám pripravené na explóziu 500 Nm. Pri hmotnosti toho auta ich až tak necítim, ale no, ja doslova týram tú prevodovku a ona pracuje presne ako chcem. Na Hornú Nitru prichádzam s konštatovaním, že GLCčko si v podvozku, v prevode riadenia zachováva tú takú GL-kovú charakteristiku. Nie je to úplne taký krájač zákrut, aj keď musím povedať, že cez Dynamic Select, keď si dám Šport Plus, tak to funguje inak. Ale keď som tu pri Oslanoch, no ja sa musím zastaviť u Janka Beckerta, prepnúť si to do Šport Plus režimu a musím vyskúšať, ako offroadový je tento Mercedes. No, to podraďovanie pri odbočovaní, to je jedna báseň. A ešte jedno je pekné na tejto Beckert aréne, že keď sem sporadicky prídem raz za nejaký čas, tak vždy to tu má Janko nejak inak. Minule bol autoslide, takže je tu ovál. Aha. A ten horizont zmizol. Ja chcem vidieť, ako to pracuje, tá štvorkolka.
Ja sa bojím, že ma na tom blate odniesie ďaleko, ale to je dôležité, keď to vie zahnúť. A teraz skúsim prejsť tento terén. Teraz prichádzame do kríženia náprav. Čo som prekvapený, napriek tomu, že to má cestný podvozok, tak sa to nejak akože nenaklonilo. To auto vôbec nešklove, napriek tomu, že má 204 koní a 500 Nm. Keď som nemal pridvihnutý ten podvozok, tú pneumatiku, tak to šuchlo a teraz oveľa jemnejšie. Z arény Beckert odchádzam s poznaním, že niekedy treba byť pokorný pred prírodou a pred blatom, zvlášť na takýchto pneumatikách cestných. A je najvyšší čas pozrieť sa na to ako na bežné, rodinné auto. Na vlastné oči môžete vidieť, že GLCčku pristane, ak je v tom offroadovom režime, keď pneumatiku zdvihnete. Zase na druhej strane môže to niekomu prekážať pri nakladaní ťažkých predmetov do batožinového priestoru. A z tohto dôvodu je tu tlačidlo, ktorým môžete spustiť svetlú výšku zadnej nápravy dole. Tá pneumatika už to začína pomaličky reagovať. Vždy to nejakých pár sekúnd trvá, ale napokon zadok zíde dole. No a keď stojíte pri nárazníku, a zvlášť také postavy ako ja, tak ten rozdiel je naozaj citeľný. To druhé tlačidlo je tu na spúšťanie zadných operadiel. Je to asymetricky delené. Je to mikrospínačom urobené, ale v podstate ide o mechanický princíp. V tomto širokom a dlhom, ale nízkom batožinovom priestore ešte odkladací priestor pod dnom kufra. Je tu prepravka od Mercedesu a niekoľko takých zaujímavých detailov. Čo sa týka vypracovania nápadov, tak toto auto považujem za rodinné a v súlade s aktuálnymi časmi vyzerá toto auto ako tie ostatné SUVčko, vyššie, ale oproti predchodcovi je zaoblené. To GLKčko bolo otesané, ale najväčší rozdiel nie je ani tak v dizajne, ako v priestore na zadných sedadlách, kde máme viac výšky nad hlavou, máme väčší priestor na nohy a, čo som si všimol, tak aj iné obloženie dverí. Áno, je to dané výbavou, že tu máme audiosýstavu Burmeister a máme tu aj vyhrievanie zadných sedadiel. Ale celkovo to vypracovanie posúva GLCčko smerom hore, oproti GLKčku mi príde také hodnotnejšie, ale samozrejme tú prípadkovú výbavu vidieť aj na cene. Tiež sa mi páči, že máte keyless na všetkých dverách. To je podľa mňa praktické. No a na tých predných dverách ma zaujali odkladacie boxy. Možno si poviete, že je to stará obohratá pieseň, ale tie boxy sú vymyslené, by som si dovolil povedať, až geniálne. Zaujali ma aj predné sedadlá, ktoré majú perfektný tvár, dobre sa v nich sedí, ale elektrické ovládanie len na výšku a sklon operadla a bedrovú opierku. Tento pozdĺžný posiv si musíte nastaviť manuálne. Ja po tom prvom teste už mám nejaký taký prehľad, aké je to auto. Teraz si už môže hovoriť na rozdiel od GLKčka, že je konkurentom možno X3 alebo Q5, pretože to auto výrazne narástlo. Zo všetkého sa mi najviac páčila asi 9-stupňová prevodovka. Mám rád ten posed za volantom, ktorý je tu. Výborné terénne schopnosti. Čo mi trošku prekáža je prevod riadenia. Pripomína mi to trošku off-road a možno aj od toho podvozka som v komfortnom režime čakal takú väčšiu toleranciu na niektoré tie tenké spoje. Naostáva mi už len jediné. Keďže s takým blatom, v akom sme boli, sa nestretnete vždy, tak sme sa rozhodli ísť ešte na ľad. Ako zaberá štvorkolka na ľade, pretože s tým sa možno stretnete. Dostali sme sa na typickú jarnú cestu, síce vo februári, ale jarnú, kedy na jednej strane cesty máme asfalt a tu je ľadová koľaj, veľmi šmykľavá. Ja na ňu teraz naschvál
zájdem. Je to asi najstrmší úsek tohto kopca. Zastavím. A teraz som zvedavý, či ten pohon všetkých 4 kolies Mercedesu bude rozmýšľať, alebo či sa pohne bravúrne. Stačí dať viac plynu. Môžeme si to ešte raz ukázať. Naozaj tu klský ten povrch. To reaguje famózne. Neviem, aké to bolo zvon, ale ja som v podstate necítil nič zásadné, že by ten systém nejako musel vymýšľať, šklbať a to sa mi na Mercedese páči.